Toto je jeden z najsprostejších dôvodov, prečo som dlhodobo pil alkohol. A zároveň to je dôvod číslo 1 veľkého množstva ľudí, ktorí pijú. A je to, že potrebujem vypnúť hlavu. Čiže poďme sa pozrieť na tú fantastickú logiku. Povedzme, že som mal veľa práce, alebo že sa nakopilo veľa problémov v mojom osobnom živote. A tým pádom som siahol po alkoholu, lebo som to nevedel nejako inak spracovať. Ale ty už vieš, že alkohol spôsobuje narušenie cyklov buniek v našom tele, veľmi výrazne narušuje náš spánok a tým pádom narušuje našu hormonálnu homeostázu, to znamená, že naše hormóny sú v optimálnom stave. Keď nie sú, tak ďalší deň to znamená väčší stres a nižšia schopnosť zvládať stres. Čiže všetky tie problémy, pre ktoré som po tom alkohole siahol, sa ďalší deň zdali oveľa väčšie a moja schopnosť tie problémy zvládať sa zdala oveľa nižšia. Čiže cítil som absolútnu bezmocnosť. A teraz, že... prečo to nerobiť každý víkend, niekedy aj cez týždeň, 10 rokov v kúse a diviť sa, že prečo som stále taký náladový, prečo sa v živote nikam nehýbem, prečo som vybudoval hovno. Zároveň v tomto období som stále hľadal nejaké maličkosti, ktoré by mi mohli zlepšiť nejakú produktivitu, nejaký doplnok, po ktorom sa budem cítiť lepšie, alebo budem lepšie pracovať, budem motivovaný sa niekam posúvať, ale zároveň som stále pil alkohol a takto funguje veľké množstvo ľudí. A pokiaľ si sa v tom našiel alebo našla, tak vieš, čo môžeš spraviť pre to, aby si to zmenil alebo zmenila. A keď nevieš, tak potom navrhujem, že by si si mal zresetovať hlavu alebo vypnúť hlavu a pokračovať v tom, čo robíš doteraz.